Do redakcie Gištena.cz nám dorazila zaujímavá kamera. Nejedná sa o typickú športovú outdoorovú kameru, ale tentokrát sa jedná o kameru, ktorá zaberá 365 stupňov dookola. Pokiaľ ste zatiaľ s takouto kamerou nemali skúsenosti, tak práve model od spoločnosti Kendu, konkrétne Q-Com 3, by mohol byť ten pravý vstup pre vás. Pozrieme sa teda najprv, čo sa nachádza v samotnom balení. Základné balenie ponúka pomerne jednoduchú krabičku, ktoré nájdete s kamerou, po odkúpení pár krytov papiera aj batériu, následne handričku na utieranie šošoviek proti prachu, klasický USB-A a USB-C kábel pre nabíjanie, prípadne sťahovanie súborov do počítača a pod plastovým krytom nájdete aj púzdro na ochranu kamery. Potom už v balení sú iba nálepky a manuál. Ak by ste z toho chceli viac, tak sa potom cez náš odkaz na konci videa môžete prekliknúť aj na väčšie kity, ktoré už obsahujú selfie tyčku, príchyty napríklad pre motorkárov, či už na prilby alebo na auto. Budete potrebovať do mobilu aplikáciu, s ktorou kameru spárujete, a tak stačí jednoducho načítať QR kód z krabice. Samotná aplikácia sa spustí aj bez toho, aby ste mali kameru pripojenú, ale musíte jej tak či tak povoliť, či už je to GPS alebo prácu so súbormi. Následne v aplikácii uvidíte nastavené templatey, svoje stiahnuté súbory a takisto aj rôzne návody, ako s kamerou natáčať. Nechýbajú ani jednoduché nastavenia, prípadné možnosti stiahovania updateu, či už aplikácie alebo kamery. Pre vyhľadávanie a spárovanie s kamerou doporučujem načítať QR kód do svojho telefónu, aby presne telefón vedel, že táto kamera je tá vaša. Výrobcu chválim najmä za dobré zabalenie kamery a ochranu čočiek, ktorá je skutočne dôležitá a o nej si povieme neskôr. Teraz ešte prejdeme telo kamery, na ktorej nájdeme až 4 mikrofóny. Na vrchnej strane však nájdeme zapínacie tlačítko a nahrávacie tlačítko. Z prednej potom dotykový displej a ďalší mikrofón. Na bočnej hrane sú dvierka, pod ktorou vložíte batériu, prípadne zasuniete microSD kartu a kameru nabijete cez USB-C konektor. Dôležitou súčasťou je 1/4 závit na spodnej strane. Balenie sme si teda prešli a tak krabicu už nebudeme potrebovať, pokiaľ ste s nej vybrali kameru, ale hlavne obal. Prečo je dôležitý obal? Pri 360 stupňových kamerách sú u veľa modeloch veľmi citlivé obidve šošovky. Čo to znamená? Sú citlivé na poškriabanie, pád alebo čokoľvek, čo sa na ne dostane. Potom v zábere robia bordel, alebo ak chcete, vidíte tam nejakú bodku, ak si to poškriabate cez odlesk slnka, sa vám na čočku dostanú nepríjemné farby a preto je veľmi dôležité, aby ste obidve šošovky na obidvoch stranách vždycky chránili priloženým obalom. Bohužiaľ zatiaľ nepredávajú sa samostatne špeciálne lens guardy po anglicky alebo chrániče čočiek, ktoré by zamedzili ich poškriabaniu a ani nevyzerá, že by sa vrchná časť dala jednoducho vymeniť. Preto si pri 360-kových kamerách dávajte na to veľký pozor. Neodkladajte ju nikdy na samotné šošovky, vždycky myslíte na to, že ju treba dať do obalu a tak odložiť. Pokiaľ nie, použite aspoň nejakú látku, do ktorej to zabalíte, napríklad staré tričko, pokiaľ by ste niekde obal stratili. Tieto kamery sú však unikátne v tom, že nielen dokážu nahrávať všetko okolo vás a fotiť to,
ale v podstate vám uľahčia prácu. Je to najmä tým, že takáto kamera nevyžaduje zložitú techniku natáčania, pretože v podstate točí všetko okolo vás. Horšie je to potom v úvozovkách v postprodukcii. V postprodukcii si už musíte vybrať záber, ktorý chcete, aby na výslednom videu bol. Tým, že kamera nahrá všetko okolo vás, vy musíte vybrať, či už chcete sa pozerať smerom dopredu, doprava, doľava, hore, dole, na ktorýkoľvek smer. A samozrejme v softvéri si to môžete jednoducho upravovať. Výsledné video potom môže byť zaujímavé, pretože môžete použiť záber, ktorý je klasický, na šírku, niečo ako na vašom mobilnom telefóne, prípadne širokouhlý, niečo na čo ste zvykli z bežných akčných kamier, ako sú napríklad GoPro, ale potom môžete použiť aj extra široký záber, alebo tzv. Tiny Planet, alebo ak chcete pohľad, ako keby ste sa dívali na guľatý obraz alebo zemegulu. Všetko toto môžete kombinovať, to znamená, že v jednom zábere ho môžete použiť napríklad, ako uvidíte nasledovne pri jazde na motorke, na chvíľu sa dívate spredu, potom sa dívate zozadu, potom ho môžete otočiť znovu napríklad na vodiča, alebo ktorým smerom potrebujete. Už aby sme sa dostali k samotnej kamere, je používanie teda iné ako používanie akčných kamier. Preto je dobré, že ju takto, keď ju budete držať v ruke, tak tým, že sa spája predný zadný obraz, by vaša ruka bola vidieť. Prvé príslušenstvo, ktoré pokiaľ ste si nekúpili rozšírený kit k tejto kamere, ktorý zahrňuje nielen selfie tyčku, ale aj rôzne ďalšie uchytenia, napríklad aj pre motorkárov, či už na motorku alebo na prilbu, tak určite doporučujem kúpiť si nejakú selfie tyč a možno nejakú máte ešte historicky doma, keď boom selfie tyčí prišiel. O čo ide? Selfie tyč totiž sa upevňuje dole, do spodnej strany kamery. Tam kamera má klasický závit, to znamená klasický kamerový závit, 1/4, na ktorý sa vyrába väčšina príslušenstva. Takisto aj selfie tyče ho majú. Takže vy musíte kúpiť selfie tyč, ktorá má na vrchu 1/4 závit. To, čo práve odšroubovúvam ja dole z toho závitu, je redukcia. Táto redukcia je od inej spoločnosti a je to vlastne možnosť, ako tú kameru pomerne rýchlo nasadiť, keď trafíte smer, a zasa dať dole. Takže sami uvidíte, čo je pre vás lepšie, či už šroubovať, alebo jednoducho len takýmto posunutím dostať von z držiaka. Tým, že kamera má tento závit na spodu, dokáže prostredníctvom softvéru tú selfie tyč ako keby vymazať. Vyzerá to teda tak, že kamera levituje. Není teda selfie tyč vidieť. Pokiaľ by ste však na selfie tyč použili nejakú ďalšiu ohybnú kulovú hlavu, ako u niektorých selfie tyčí býva, kamera by už nemala ten správny rovný uhol, to znamená, bola by šikmo a tú selfie tyč by bolo v zábere vidieť. Akú selfie tyč? Ideálne silnejšiu, na dĺžke viac menej nezáleží, čokoľvek okolo 1 metra, je to už na vás. Používajú sa, dajte si na to pozor pri kúpe, aj 3-metrové selfie tyče. Tieto dlhé selfie tyče môžu tzv. Robiť fejkové video, ako keby ste natáčali s dronom. To znamená, že vy tú selfie tyč 3-metrovú vysuniete na maximálnu dĺžku, oprete si ju napríklad takto o rameno, tým, že je neviditeľná, vyzerá, že v podstate nič nesiete a môžete prechádzať ponad ľudí alebo kdekoľvek a vyzerá to, ako keby za vami letel dron. Už na nejakej motorke alebo pohyblivom aute by som to určite nedoporučoval. Kratšie nástavce takisto kúpite spolu s nejakými prísavkami, tie môžete používať, pokiaľ radi natáčate auta alebo vonkajšok auta zo svojej cesty. Takisto to môžete použiť aj na sklo auta. Do interiéru kamera opäť nahrá aj vonkajší záber, aj vnútorný a vy v postprodukcii si môžete vybrať, ktorý je ten najvhodnejší a takto si možno zostriať zaujímavé video zo svojej dovolenky. To isté platí aj o pohyboch tejto kamery, pretože na internete nájdete viacero návodov, ako zo selfie tyčov urobiť zaujímavé zábery. Či už je to okolo nejakých objektov, že krúžite doprava doľava a potom si ten objekt v tom videu proste vyberete. Alebo je to klasická nejaká dvíhačka z hora dole
A takisto môžete robiť zaujímavé fotografie, napríklad keď stojíte na moste, selfie tyč natiahnete smerom nad vodu, ale vyzerá to, že tam vlastne tá tyčka nie je, takže máte fotografiu aj kolmo dole na most, aj na vás, opäť 360 stupňov. Samotný dotykový displej kamery je fakt, nechcem povedať ukážkový, nie je to samozrejme smartfón, ale na dotyk reaguje výborne, máte k tomu dve hardwareové tlačítka, jedno, ktoré je tzv. Ako funkčné tlačítko, že si ho môžete namapovať, na čo potrebujete, a potom spodné tlačítko, ktoré prepína záber kamery dopredu a dozadu, ako keby ste mali klasické na telefóne pred vami a selfie kameru. Samotná kamera má niekoľko režimov, timelapse, to znamená časozberné video, to loop, klasickú kameru, klasickú fotografiu, a potom má možnosť tzv. DNG snímkov, to znamená, že zloží viacero snímkov do jedného a dosiahne tým vyššiu kvalitu. Na čo však budete potrebovať špeciálny software, ktorý stiahnete už v našom článku, alebo nájdete odkaz aj pod videom. Sú to proste stránky výrobcu, ten ponúka špeciálny software na fotografie a potom na video. Rozhranie aplikácie je pomerne jednoduché. Najprv na ľavej strane si načítate jednotlivé súbory, ktoré potom myšou pretiahnete do prostriedku, kde vidíte náhľad. Momentálne vidíte náhľad ako keby v 360 stupňovom zábere, to znamená všade okolo. Je potrebné si ho prepnúť. To nájdete pod nápisom Adjustment na ľavej strane. Do obrazu jednoducho dáte napríklad myš a môžete záberom hýbať doprava doľava, ako keby ste sa pozerali okolo seba. Pokiaľ potrebujete precíznejšiu manipuláciu, tak v ľavej časti máte jednotlivé možnosti, ako hýbať či už vodorovne, vertikálne alebo do strán. Prípadne použijete tlačítko kalibrovať a obraz sa sám zrovná. Ja však používam často manuálne veci. Ďalej pod tým nájdete ešte možnosti stabilizácie, prípadne farebnej korekcie a iné. Takisto môžete zmeniť aj počet FPS a prípadne pokiaľ máte zvuk, tak redukciu šumu. S 360 stupňovým videom však musíte po postprodukcii pracovať, a preto doporučujem, aby ste si na obraze zapli mriežku, aby ste videli, že horizont vám naozaj nepadá doprava alebo doľava, a potom jednoduchým posunom myši na timeline sa posuniete kam potrebujete. Keď ste v nejakej časti videa, ktorú by ste chceli upraviť a napríklad sa otočiť alebo pootočiť, buď si ho teraz skrátite a následne prostredníctvom jednotlivých nastavení ho otočíte, ale nezabudnite predtým kliknúť na tzv. Keyframe. Keyframe je ako keby bod, ktorý si zapamätá, ako ste čo nastavili. Môžete tak spraviť buď na začiatku videa, ale aj v priebehu videa. Môžete meniť polohu kamery, čo je výhoda 360-kových kamier, a tým spraviť jednoduchú animáciu, či už napríklad smerom hore, doprava alebo doľava. Záleží už len na vašej kreativite, kam video poposúvate, popresúvate, ako si ho prispôsobíte a ako bude celkovo nakoniec vyzerať. Následne ho exportujete na šírku ako klasické video. Nechýba ani možnosť trojexpozície a podobné hrádky, na všetko prijete časom sami, čo sa vám najviac hodí. Nikdy však nezabudnite vložiť dovnútra microSD kartu. Tá by mala byť dostatočne veľká, pretože video táto kamera nahráva až v rozlíšení 5,7K pri 30 fps. Samozrejme, znie to pekne, ale nesmiete zabúdať na to, že sa jedná o video, kde sú dve šošovky. To znamená, že toto video je snímané z oboch strán. A tak výsledná kvalita není v 5,7K. Samozrejme môžete nahrávať aj spomalené video, konkrétne 4K v 60 snímkoch, alebo potom 4K v 30 snímkoch. Keď sa ešte vrátime k displeju, tak jednoduchým swipovaním, či už z hora, z dola, alebo zo strán, vyvoláte jednotlivé funkcie. Zo spodu sú to klasické nastavenia podľa toho, v akom móde sa nachádzate, to znamená buď foto alebo video, to vidíte v ľavom dolnom rohu, kde si jednotlivé módy môžete prepínať. Potom z hornej strany, keď potiahnete, sa na displeji ukážu nastavenia, čiže to nastavenie jasu, zamknutia displeja, otáčania displeja, zvuku kamery, ktorý pípa napríklad pri fotografiách, a potom samotné menu s nastavením, prostredníctvom ktorého pripojíte túto kameru napríklad svojmu mobilnému telefónu. To znamená, že si stiahnete aplikáciu a môžete ju ovládať diaľkovo, ale dokonca aj videá si potom stiahovať do telefónu a upravovať.
Nechýba ani funkcia potlačenia okolitého hluchu pri mikrofónoch, nastavenie už spomínaného funkčného tlačítka, alebo zhasnutie samotného displeja, napríklad počas nahrávania. Po zapnutí kamery sa vám môže stať, keď si ju spárujete s aplikáciou, že dokonca dostanete aj samotnú aktualizáciu, ktorá sa prenesie rovno do kamery, pokiaľ tam už máte microSD kartu, pokiaľ nie, najprv vložiť kartu, potom prebehne aktualizácia. Kamera má aj možnosť upraviť si ako keby teplotu, aby sa neprehriala. Môže sa vám teraz stať, že pokiaľ by ste nahrávali počas slnečných dní, na kameru pieklo slniečko, tak jej pomerne malé telo není až tak dobre chladené, aby dokázalo dlho nahrávať takéto video alebo nejaký timelapse, a preto si môžete v nastaveniach prepnúť teplotu, čisto standardná high, a kamera bude ďalej nahrávať. Ale aj tak sa vám môže stať, že sa časovo vypne. Takto znievajú interné mikrofóny na novej kamere od Kandaho, keď okolo prechádzajú hlučné motorky. Otázka je, či vám vôbec počujete. Čo dodať na záver, uvažujete, či si kúpiť 360 stupňovú kameru alebo akčnú kameru? Je to voľba pomerne ťažká, pretože každá má svoje iné využitie. Pri niektorých extrémnych športoch sa možno viacej hodí klasická kamera, ale pokiaľ robíte športy ako hobby, jazdíte na bicykli alebo prípadne radi niekde šplháte, alebo len chcete si natočiť výlet a prechádzku s rodinou, ale nezabudnite, že kameru môžete umiestniť aj v aute alebo na motorke, tak 360-ková kamera vám poskytne akúsi voľnosť záberu, to znamená natočí všetko a vy si v postprodukcii vyberete, čo potrebujete, a následne krátke klipy naskladáte za seba. Nemusíte tak vôbec premýšľať nad typom záberu a viac menej všetko necháte na automatiku. Áno, na trhu je to aj viacero alternatív k týmto kamerám. Túto Q-kom 3. generácie porovnávajú s Insta360 X3, ale u nej je zasa cena o niečo vyššia. Pokiaľ vás zaujímajú presné detaily ohľadom kamery, odkaz na predajcu nájdete pod videom a takisto aj na našom webe gischina.cz, kde nájdete krátke textové zhrnutie tejto recenzie, ale aj odkaz, kde v Nemecku napríklad dneska už s bezplatnou poštou môžete túto kameru kúpiť. Ďakujeme, že ste vydržali až do konca a klikáte na web gischina.cz, pretože vás tam každý deň čakajú novinky zo sveta technológií, prevažne zo sveta mobilných technológií, ale aj zaujímavé recenzie, či už vo video alebo písanej forme.